Po noci v chladničke prichádza najnáročnejšia časť trafiť správne vykysnutie cesta. To moje vyzeralo celkom fajn, ale nechala som ho ešte zakryté 3 hodiny pri izbovej teplote. Ideálne vykysnuté cesto by sa malo jemne triasť, nelepiť a malo by sa pekne oddeľovať od strán misky. Moje sa až tak netriaslo, ale vyzeralo celkom schopne. Vyklopila som ho na namúčenú dosku a začala som ho tvarovať. Ako prvé opatrne roztiahnem cesto do obdĺžnika, nie úplne na tenko. Som pritom opatrná, aby sa neroztrhlo, ale musím si zaklopať, už veľmi dlho sa mi to nestalo. Preložím ho z vrchnej aj zo spodnej strany a následne si ho zrolujem do pekného bochníka. Týmto končí prvá časť formovania chleba a nasleduje ďalšia časť tvarovania, vytvorenie napätia na povrchu. Vďaka väčšiemu napätiu by mal lepšie držať tvar a neroztrhnúť sa, čo sa mi už tiež veľakrát stalo. Existuje niekoľko techník, akým ho formovať, ja rada používam takéto krúživé pohyby. Aj keď som túto časť robila už veľakrát, stále v nej nie som expert a neviem presne odhadnúť, kedy je cesto hotové. Mám pre vás tip pre lepivé cesto, s ktorým som veľakrát musela pracovať aj ja. Radšej si naložite ruky a povrch, kde pracujete, ako pridávať veľké množstva múky. Keď som bola s cestom spokojná, premiestnila som ho hore nohami do misky vystlanej utierkou a trochou múky. Prstami som mu zašla spodok, aby sa nevytvorila tvrdá krusta. Zakryla som ho a nechala som ho podrásť ešte 2 hodiny. Myslím si však, že práve tu nastala chyba. Pravdepodobne som ho mala nechať dlhšie kysnúť hneď po vybratí z chladničky a potom ho piec po tvarovaní. Po vyklopení na papier sa totiž trochu roztieklo a neudržalo si tvar tak, ako som chcela. Pravdepodobne aj kvôli tomu sa mi dosť zle narezávalo. Pripravené a narezané cesto som vložila do horúceho hrnca, pridala som pár kociek ľadu na vytvorenie pary a zakryté som ho piekla 30 minút. Potom som znížila teplotu a piekla som ho ešte 20 minút bez pokrievky, aby získalo peknú farbu. Po upečení je veľmi dôležité počkať, kým chlieb úplne vychladne a až potom ho krájať. Touto časťou mám niekedy problém a rozkrojím ho skôr, čo vždy oľutujem. Tento konkrétny si spolu v tretej časti rozkrojíme.